pán poslanec Kučera, plne s vami súhlasím a chcel by som poďakovať za vaše vystúpenie. Vážené dámy a páni, pravda je taká, ja ako bývalá profesionálna tenistka som zistila, že v programovom vyhlásení vlády nie je ani jedna veta o športe. Športovanie má vplyv na pocity šťastia, športovanie je to isté ako zdravie a ja sa pýtam, prečo nie je nič spomenuté ohľadom športu v programovom vyhlásení vlády. Pán premiér Odor, neviem, či viete, ale náš najúspešnejší olympijský šport je slovenská kanoistika a oni majú veľmi slabé podmienky na trénovanie, preto sa už venujem asi 2 roky projektu Zemník, kde by malo sa vystavať nové národné kanoistické centrum a to by, o tom by ste mali vedieť a možno dokončiť tento projekt. Takže kanoistika potrebuje určite našu podporu. Ja sa pýtam, prečo by som mala vyjadriť podporu tejto vláde? Ja vás nepoznám, ľudia si vás nezvolili v roku 2020 vo voľbách. Ja budem hlasovať proti tomuto programe proti PVV a ani nedostanete podporu parlamentu, lebo proste šport je základ a som veľmi z tohto sklamaná.